Čaute ľudia, dneska si zahráme Rivals. No poďme, vyzývam ťa na 1v1. Dobre, kde si? Nikde ťa nevidím. Dobre, stojím. Poď so mňou. Dobre, poďme 2v2. To myslím, že vyhráme. Neviem, poď arénu. Splash. Vo splashi sme obaja dvaja dobrí. Chcel som troliť. Dobre, kámo, musíme vyhrať toto. Ja mám najlepšie veci, aké doteraz dokážem mať, takže... Assault rifle, handgunka, chainsaw a granát. Takže pre takého začiatočníkov, tak je to dosť OP. Je tu typek, čo používa snajperku! Jau! Dobre, Bresačné OP. Kámo, skúsim inú taktiku. Ty choď prvý a ja pôjdem po tebe. A nechoď to ísť so stranou, čo ja. Nie, oni používajú asi X-ray, alebo oni jak vedia, že kde sme. Typek na mňa mierí. Netrafil sa. Za mňami! Nie, ja som dostal, na niečo tam rozdiel. Freeze ray. Dostal si freeze rayom. Freeze ray. Zapni si bow. Nie! Ja si musím dať... Nie! To sú hejtri. Ja ich hejtím. Dobre, ale ja idem. Kamo, typek ma raz trafil so snajperkou. To sa proti ním nedá. Dobre, double headshot? Hej, ja mám do double headshot. Nie! Používa dagery. Strašne OP. Kamo, toto musíme vyhrať. Aspoň jedno musíme. Dobre, idem tryhardiť za assault riflom. Poďme do Tarsunsu. Ja som dostal headshot. Ty si... A ja, kámo. Dobre, radšej poďme 1v1 a poď tryhardiť na mne ako... No poď. No teraz radšej poď construction. Yes. Si dead. Ak sa mi táto vec podarí, tak budeš dead. Nie, spadol do vojdu. No tunak je vojda, aby si vedel vždy. Ja som to doma rozhodol. Počkaj, čo? Jedina. Ja som spadol do vojdu. Ale ja som len tak skočil kvôli tebe. Kde ideš? Ja som ťa chcel strátiť tým lukom. To ti veľmi nevyšlo, to je jedno. Dobre, čo chceš ty urobiť teraz? Lebo už vyhrávaš 2-0 a... 2-1. Nie. Ja som na jednu ranu. Čo sa tu dostáva? Dostal si minus 80? Neútoč na mňa, niečo ti ukážem. Poď za mňou. Poď semka k tomuto červenému. Ty si... 1000 deadov. Som ťa pekne vytrolil. A koľko ti to ubralo HP?
80. Prečo sa za každým spawnujeme na týchto miestach? Však to sú dobré spawny. Poď rematch. Počkaj, niečo si teraz kúpim. Až na. Tak nič. Ja nič nemám. Ja nemám na žiadne zbranie. GG's. Počkaj, ja na to nemám. Čo si chcem kúpiť? Dobre, poď znova 1v1. O, idem. A teraz poďme arénu. Enzo obe. Poďme bridge. Prosím, bridge. Yes. A ja som RPGčko, handgunka, chainsmith a granát. Ja idem na druhej strane. Tam botolov. Neviem, čo som hodil. On má aimbot, jeden z nich má aimbot. Ja som jedného zhodil. On má Sniperkou. aimbot. Ten sápek má aimbot. Ten level 86. Kamo, ale ja som jedného zhodil. Preč z mapy. Ja som zomrel. Nie. Pozor. Nechod do... Kamo, ja som dead. Veď mi vám do mňa sniperko strelil. Ja som dead. Neviem, za tebou. Za tebou! Iba rovno po ňom strieľaj. Ó, 360. GG. To by som rád tebou nerobil, lebo ešte ťa viac zabijú. Dobre, ideme bow. Ľudia, čo majú luk. Hahaha. Ľudia sú dead. Snajperov má. Obaja používaj snajperku. Kamo. Si dead. Nevypadni z mapy. Dobre, ja potrebujem RPGčko si dám, skúsim. Dobre, ty choď touto stranou a ja pôjdem touto. Nie, ja nechcem ísť do toho ohňa. Kamo. Koľko máš? Jeden týpek má snajperov, ale má málo. Tak jasne, no. Jeden má málo. A som ho buchol do ňa. Kamo, ale jak to ideme spraviť, lebo oni sú strašne OP. Nie, on sem hodil ten oheň. Buď sú obaja hackeri, alebo ja už... Nie, on, jeden, on mu som dal... On si dal medikit, yes. Vysvetli mi, jak si zomrel. No ja som poslal snajper. Ty
Ty čo nám píšeš, El? Ja nemôžem za to, že ty máš level 86. Dead? Jeden je dead. Nie, ja som dostal. A ja tak... Dobre, poďme radšej na jednotky, lebo toto... Počkaj chvíľu, niečo som dostal. Nemám niečo v backpacku. Počkať, weapons. Nejaký varm. Sigma, hnoj. Medikits. Dobre, kde si? Koľko stojí medkit vlastne? Asi 300 000. Čo? Nie 300. Dopoď jedna. Tá, daj random. Aj to je tiež jedno. Poďme random radšej. Dobre, túto mapu som si s tebou chcel zahrať, len sme asi pozabudali. Počkaj, niečo teraz skúsim. Môžem? Nehyb sa. Nehyb sa, kámo. Je dobré, no. Ja som vypadol z mapy. Ale ja som nevypadol úplne. Počkaj, som tu zasa. Už som tu. Sorry. Dobre, ukáž, čo si chcel. Kde si? Zahybol. Tu si. No, Stoj. Vole, mal si neuhnúť sa. čo si chcel? Tak ja som... Ako som prežil? Lebo to tam je tak trochu nedorobená časť mapy. Jau! Ty si mi skočil priamo do tej strely. Wow. Ty si mi dvakrát skočil do strely. To som videl. Ale prečo si mi dvakrát skočil do strely, som nepochopil. Čo ja viem? Omylom. Ja som myslel, že to ide priamo na mňa. Ja som si to dal len na skýtku, chápeš? 60? What? Ešte ti ukážem. Kde? Kamo. Chcem zistiť jednu vec. A prosím, už po mne nestrieľaj tentokrát. No, Stoj, nestrieľaj po mne teraz. No. No, a čo si? Ale ako to, že keď som ti míril na hlavu, tak som ti nedal headu? Neviem. Môžem? Už hráme. A len tak ťa snajperím s tou. Dostal. A ja som mal 30. OK. Dve najlepšie zbrane. RPGčko a bow. Hej. A chainsaw. Value. 120 heda? Kde? Takmer si vypadol z mapy. Poďme teraz len ten Chanceway. No? Iba ten Chanceway poď. 1v1 v Chancewayu. Áno. Nebo? Počkaj. Ja sa ťa bojím. Ja sa ťa bojím. Ja som ťa porobil. Niečo ti... Poď rematch na tej istej mape. Poď rematch.